Základná umelecká škola pripravila pred vianočnom čase pre širokú verejnosť až 3 koncerty svojich žiakov. Základná umelecká škola sa v našej obci pravidelne prezentuje talentami svojich zverencov. Inak tomu nebolo ani v tomto roku v predvianočnom čase, kedy si žiaci a učitelia spoločne pripravili vystúpenia pre rodičov a priateľov, aby sa popíšili svojimi výsledkami a zároveň prispeli ku krásnej vianočnej atmosfére. Základná umelecká škola, tak ako po minulé roky aj v tomto školskom roku, si pripravila pásmo predvianočných koncertov. V tomto roku, tým, že nám pribudli žiaci, tak počet koncertov stúpol na 3. Tešíme sa tomu, nakoľko aj úroveň, aj záujem rodičov každý rok stúpa. Postupne sa počas 3 koncertov prezentovali žiaci tried, kde sa učí hra na dýchové hudobné nástroje, husle, klavír, gitaru, flautu alebo spev. S krátkou vianočnou scénkou sa predstavili aj žiaci dramatického odboru, ktorí príbehom o nezbednom anielikovi otvorili v poradí 2. koncert. Každý koncert si prišli vychutnať desiatky návštevníkov, samozrejme najmä z radou rodičov. Koncert sa mi veľmi páčil, deti sú šikovné, vždy sa na nich rada pozriem a mám rada, keď tam zapoja také, že spoja viac hudobných nástrojov, keď pani učiteľka sa k ním pridá a spravia takéto duo krásne alebo trio. Je to naozaj taký zážitok si to tu vypočuť, trošku si pri tom oddychnúť. Na jednotku, všetko super. Boli aj slzíčky, jasné, všetky deti super. Boli, ja myslím, šikovné, no. A to pani učiteľka, huslistka, veľmi zlatá, pekne sa tým deťom vie, jak si tak odvďačiť za ten spev, že má k ním cit to vidieť, že ako, že, a to vidieť aj na tých výsledkoch. A tých huslíslov je dosť. Oveľa viacej, pred 2 rokmi to boli 1-2, a teraz ich hádam 10, takže to je pekné. No a myslím, že vidieť tú úroveň, že tie deti sa predsa snažia, že to stúpa tá úroveň, no, tak je to pekné. No a je to je na tom dobré, hej, že tie deti využívajú ten čas aj k niečomu inému, než len nad tým počítačmi. Trošku zošľachtujú to svoje vnútro, no. A potom trošku aj nás, keď počúvame. Ja som spokojný s dnešným koncertom a je to dobré, že sa takéto koncerty robia a že deti sa učia na nástroje, na hudobné nástroje alebo všeobecne umeniu, lebo keď múzy zmlknú, tak začnú sa ozývať zbrane. Svojou hrou a spevom žiaci symbolicky popriali všetkým divákom, pedagógom a svojim spolužiakom príjemné prežitie Vianoc.